Ukáž. Hello boys. Počkaj, opatrne. Opatrne však, počúvaj. Počúvaj, neleď. Ale... Lebo si dám pás doma aj po dvoch rokoch. Dva roky som nemal pás a dám si ho. Daj si. Pri tebe. No, prečo máš pustenú klímu aj okno otvorené? Lebo to je tvoje auto. Aha, dobre teda. To sa môže... Že dobrá odpoveď, lebo je to moje auto, chápeš? Čet, ja sa jej opýtam, že prečo má otvorené okno a klímu pustenú, lebo je to moje auto. To je odpoveď jak kokot. My isto nabúrame. Jasné. Ježiši Kriste. Čiže, jasné. Ja ostarnem, strašne sa tu zostarnem, čet. Poč... Pe... Počkaj, to neznamená, že keď toto auto je na prdá, že ho môžeš rozjebať. Opatrne. Objedná si mi tu jahodovú, dúfam. Jahodová pizza. Mhm. Ja som jedol čokoládovú. Jaké to je, chalani? Čokoládová pizza, to som v živote nemal. Ono je to super, ale to... Čo, tá pizza? Ale ho. Ja vás nemám spočúvať. To je na moja krvá. Prepačte. Jasné. Prepačte. To je normálne priberaný co? To sa rozpadajú vzťahy na Instagrame. Nerob. Ja, že na pokeci. Všade. No ty koko, pokec bol 10 rokov dozadu, Peťa. V móde. Pokec bol 10, možno aj viac, ty kokos. Tak na bade. 14 rokov som mal. 14 rokov som mal, keď som mal pokec. Aj bado. A na čo je vlastne tebe bado, keď máš muža? Ja? No. Ja nemám už bado. A mala si? No a? Hej, si sa badovala? To mali všetci. To mali všetci? Aj teletextovala som sa na to. Teletext, ty kokot. Vieš, čo je najlepšie? Keď idem niekam na hotel a pustím tam očko a tam, vieš, len očko viem počúvať. Áno. A je tam, že muž hľadá muža. Ja, no. Muž hľadá muža, alebo žena hľadá, alebo nie, ženy nehľadajú. Muž hľadá ženu, 48, po písmenku ješ, čo ti jebe, to sú jakí ľudia? Jak musí vyzerať taký človek, čo hento dokáže tam napísať? No. Ty kokos. Vybavený som. Že počkaj. Ideme pre tú pizzu, nie? Však on ide. Utekajte pre pizzu vy, ja tu budem setkať. Vypadni, ja neviem, kde to je, vypadni, ty si tam. Ani ja neviem, kde to je. Sediš na peňaženke, zober mi peňaženku, čau. Ja vôbec neviem, kde to je. Navracanie tu, tak tu som dostal na piču. No dobre, idem teda, prepáč. Povedz, že bereš moju peňaženku. Koho peňaženku? Daj mi len 20 eur. Nemám tu peňa, a neviem, koľko to bude stať, koľko pizza mu objednal. Však tu máš. To bude málo. No, dobre, to by stačí. Ježiši, otraví dve. Prehral som, čet. Som piči, prehral som. Najebala mi na bradu sestra, prehral som. Idem pre pizzu, ale neviem, či ešte bude. To je najhoršie na tom. Fuck. Sestra ťa celkom vybavila, to ona vždy. To nič, ja už som si zvykol. To je žena. To musíš tolerovať, aspoň ja to tolerujem. Čo som dlžný? 25. A 28, to sú sestrné peniaze. 30! To sú sestrné peniaze, 30. Tak je treba. Ha? Hej, hej. To bol názak, alebo... 30, jasné, že díky za 20, ďakujem. Pohoda. Ja ďakujem. Majte sa, díky. Že to bolo naozaj, samozrejme naozaj. Dám vás takto na pizzu, dobre, boys? Dám som vás na pizzu. Počúvaj, ako... Počkaj, akože viem, že je... Viem, že je ako august. Počkaj. Ale tuto sa beha v zimných bundách a v teplákoch. No však čo? Niekomu je teplo, niekomu zima. Peťa, že čakala na to týždeň, že dostalo 20 eur, lebo... Neukazuj mi to. Ale to nie je tebe, Peťa, to nie je pre teba, nekúkaj sa ty. Kúkaj sa, kurva, na cestu. Stále, že neukazuj mi to, čet, chápeš? A už mám 22 ryky, tam 20 eur si vypýtam. Že neukazuj mi to. Ale prečo, že iba... Že sa ideme aj... Čo hovoria na to, že streamuješ? Peťa, čo hovoríš na to, že streamujem? Dobre. Amerika, hole, že papi. Dobre. Peťka chodí, Peťka chodí na hentu, na nakupy. Dobre, vozí sa na mojom aute. Dobre, čo si čo? Vieš, dole býva. Nie, už nebýva, však bývala, ale... Bývala. Same dobré spomienky mám na ten kopec, tam som chodil. Ja som aj vždy vybavila odvoz. Tam bolo veľmi dobre. Hejni, pomôžeš mi dlhšie v robote, ale ja si vybavím Maťa, aby ťa zaviezol domov. To bola jeba. A ráno vždy to bolo dráva. Najlepšie obdobie môjho života. Ale si mi nepovedala, že to vždy musím aj zaplatiť. To bolo najlepšie obdobie môjho života. Vždy, keď som mu zaviezol, vždy som mu vytrtkal. Ale vždy. To bola jeba, ja kokot. To bolo krásne, ona, bože. Ona, keď mi to povedala prvýkrát, tak ja hovorím, čo? To bolo krásne, ty kokot. Pamätáš si to, keď ťa Miro doviezol, môj brat Čet, keď ťa doviezol Miro? A vypadla si z auta a okrcala si mi nohu? Ja to si pamätám. Dve sekundy si ležala na zemi a okrcala si mi nohu. To si pamätám. V momente si mi okrcala nohu.
A odkiaľ som išla? To bolo z nejakej svadby, my sme ťa odnesli a ty že sa... Šrotovník, a ty si sa... A počkaj, počkaj, a ty si sa hore potápala, vieš o tom, že na plavajúcej podľa sa potápala? Dobre, vypravaj to. Potápala to sa... To bolo, my sme robili cigánky! Áno, áno, potápala sa... Na, počkaj, na plavajúcej podlahe, na plavajúcej podlahe v izbe si plávala. A ja hovorím, Peťa, potop sa, Peťa. A ty si si tak jebala nos, že ti išla krv z nosa. No isté. Tak si si jebala nos, že ti jebala z nosa krv, ja som myslel, že tam vykrvácaš. Ja hovorím, Miro, teraz čo? A Miro, ujebí ja kokot. Ja a Miro, že čo, ja viem, že ja som nevedel, že ona sa potopí. Ja hovorím, ona si jebala nos, ty kokot, ona to vykrváca z nosa normálne. Tak som ti tam držal studený. Otoč list. Otoč list. Studený úterák som ti tam držal a potom som celú noc na tebou sliedil a spala si s hlavou vonom. Aj Igina tam s hlavou si spala v... Áno, v lavori. Lebo som na teba dával pozor, aby sa neotočila na chrbát, aby si spala na bruchu. To som ja taký dobrat. Podľa mňa ty necítiš ani rozdiel, len to, že viac ješ. A máš také chute, že? Všelijaké. Ty? Ja nemám. Nie, nemáš chute. Nemáš chute. Peť píc, ty kokot. Nemám chute, čet. Nie, moja sestra nemá chute. Nevedela som sa rozhodnúť. Však jasné, chápem. Čiže nepotia sa tým ešte vajcia? Sámo, ja už nemám vajca. Ja už mám voľské oko z toho, taký je to teplo, fakt. Ale krásne vonia tá pizza. A môžem ho obehnúť? Veď môžeš, Peťka, veď na čo čakáš, veď to nemôže, nemožné. Pozri, ten človek vyhral vodičák normálne na Stužkovej pred čerom. A obehni ho, kľudne ho, švacni. Koho boja, veď tu máš normálne takúto čiaru parádnu. Môžeš, švacni ho, to je ono. Dobre. Ty chalani, pozerajte na tú cestu. 21. storočia, my chodíme normálne jak na koňoch, keby sme boli. Dobrá cesta, A títo čo idú, jak tejto? Polepené, kaj tak. No, to je 50 dotenov sivej. 50 dotenov šedej, tak sa sivej. Tak sa Peťa týždeň čaká.